Viete, že podľa oficiálnych štatistík existuje na Slovensku 22 000 neziskových organizácií? Koľko z nich poznáte? Viete, čomu sa venujú? Mnohé z nich robia veľa užitočných a zaujímavých vecí, ale o mnohých z nich sa vie len málo. Na nadácii Ponty sme preto premýšľali, ako priblížiť neziskové organizácie verejnosti. Tak vzniklo Idea Exchange, trhovisko neziskových organizácií. Na bratislavskom trhovisku v septembri 2006 malo stánky 20 mimovládnych organizácií, ktoré ponúkali svoje produkty a služby z oblasti ochrany ľudských práv, životného prostredia, rovnosti príležitostí a zlepšovania podnikateľského prostredia. Návštevníci mali možnosť zakúpiť si výrobky chránených dielní, ochutnať Fairtrade kávu alebo sa dozvedieť viac o rôznych formách sociálnej starostlivosti. Všetko s cieľom odstrániť zbytočné predsudky a bariéry v komunikácii. Víťazom hlasovania návštevníkov o najzaujímavejšiu prezentáciu sa stalo občianske združenie Maják, ktoré pôsobí v oblasti vzdelávania a programov pre osoby vo výkone trestu odňatia slobody a iné menšinové skupiny. Myšlienka Idea Exchange je úplne geniálny nápad, pre nás to bol veľmi veľký zážitok. My sme ani nie, že pracovali, ale my sme sa bláznili na tej akcii. Ale na druhej strane bola to taká prezentácia našej činnosti a takou formou, ktorá zaujala ľudí. Taký motív toho upútania bol, že my pracujeme s ľuďmi z výkonu trestu odňatia slobody. To znamená, že všetci, čo sme tam boli, sme sa obliekli, dali sme si ušiť také kostýmy, sme vyzerali ako väzni. Priniesli sme tam obrovskú klietku, ktorá znázorňovala väzenie a jeden z nás vždy sedel v tej klietke, bol tam záchod a boli nápisy na tej klietke, ktoré boli vlastne také provokačné voči verejnosti, aby vyprovokovali otázky na nás. A toto sa nám aj podarilo. Máme dielne, v ktorých pracujú nás ľudia aj po výkone trestu odňatia slobody, ale aj iní ľudia, ktorí majú problém sa zamestnať. Ale taká najvýraznejšia akcia bola práve táto Idea Exchange, aj najviac zapôsobila práve tým, že tam boli prítomní teda nielen verejnosť, ale aj ľudia z veľkých firiem. A pokiaľ aj tie organizácie to dokážu uchopiť takým správnym spôsobom, tak môžu z nej veľa vyťažiť, alebo vyťažiť maximum, to znamená zisk. Úspech minuloročného trhoviska nás motivoval pracovať na prezentácii mimovládnych organizácií ďalej, výsledkom čoho je druhý ročník Idea Exchange. Tento rok ho organizujeme nielen v Bratislave, ale aj v Nitre, Liptovskom Mikuláši a v Košiciach. Spolu vám predstavíme 55 mimovládnych organizácií, pôsobiacich na celom Slovensku a v rôznych oblastiach. V rozhovoroch pri stánkoch sa dozviete viac o terénnej sociálnej práci, o pomoci obetiam násilia alebo o voľnočasových aktivitách pre deti a mládež. Uvidíte, ako sa cvičia vodiace psy pre osoby so zrakovým postihnutím, o zdravom životnom štýle sa budete môcť rozprávať s odborníkom onkológom. Ak prídete, môžete sa zapojiť do vedomostných súťaží, naučiť sa, ako správne poskytovať prvú pomoc, alebo sa inšpirovať ponukou ekovýrobkov či textilu a keramiky z chránených dielní. Príďte aj vy spoznať zaujímavé aktivity 55 chránených dielní a neziskových organizácií z celého Slovenska. Zoznámiť sa s nimi môžete 14. septembra v Bratislave na Kamennom námestí pred obchodným domom Tesco. Trhovisko pokračuje 21. septembra v Nitre pred divadlom Andreja Bagara, v Liptovskom Mikuláši na námestí Osloboditeľov a v Košiciach na Hlavnej ulici. Dovidenia na trhovisku nápadov.